dobre, no. Tvorba spočíva. Áno. Rôznych technikách, stvárňuje prírodu, akvarel, pastelín, masný, suchý pastel, očarili ma vodopády, inšpirovali ma moštinické vodopády, moštinické traverty, ktoré sú nedaleko Banskej Bystrice, ale som si ich trošku po svojom vypracovala. A to sú na Slovensku, hej, tieto, hej. Inšpirácia slovenská. Dobre. Áno. Vieš, čo povedali, že toto by mohli mať pre parfumáciu, hej, že keď robíš nejaké... Som si seba namalovala. Áno. Toto bola prechádzka po horách. Áno. Toto je výhľad z chaluby. Toto ešte budem na tomto robiť, lebo to nemá hĺbku, povedali. Čo to je? Do hĺbky urobiť tie kviety. Aha. Takže s tým sa ešte Áno. Ja to som zmenila hrozne tú modru na takú príjemnejšiu. Áno, farebne, že si to... Ja len dokol pása robím, takže... Áno. Hej. Môžeš vypadať. Áno. To sú kortické vody, ktoré ma očarovali. Áno. Toto je Nejaký experiment. áno, nazvala som iba jednu, kombinovala som iba obrazy a tak sa to celé vydarilo. To sú také novšie techniky, ktoré som skúšala. To je tou žehličkou, nie? Nie, to je lievanie farien. Aha. Lievanie farien. Tu mám tiež také jesenné a jarné videnie krajiny. To je tiež niečo také podobné tu dole. Ešte raz celé. Hej, môžeme sa ešte raz. Tiaľto. Tých kvetov. Áno. Jarná, jesenná, krajina. Tu je ako dozretá tráva. Áno. Tak, toto je nová technika, ktorú skúšam. Áno. Tu mám zase také nový spôsob rámovania. Áno. Počkaj, to si zoberiem ten detail toho 2 v 1. Áno. Môžeš. Áno. A môžeš prejsť týmto ďalším. Musím tak trošku. Áno, to je nádherné obrazy. Áno. Súprava v podstate stále rezonujú maky a moje postavy obdobné. Sice teraz som vydala moju anielskú tematiku v súčasnosti. Ty vystavuješ inde, hej? Nie, Toto sú tiež anieli? Nie, To sú 3 dámy, to hej? sú Áno, postavy, štúdia postav. také jednoduché. Tvojich obrazov, ale som povedal, že ako víťazka teraz máš nasadené iné cenové relácie. Dobre, Danka, ďakujem. Vlastnička Čupková so svojimi dielami. No, môžeš tak vykladať, že čo tam vidíme. No, toto je ruka plná fantov, vďaka tým farbám, ktoré sa mi tam podarilo doniesť. Mnohí sa pýtali, čo je to za technika. No, mám prezradiť. Hej, toto kamery nemusíš, hej. Dobre, to ti potom ukážem. Potom mi povieš, hej. Tak táto zima, keďže je čas zimný aj odné, ako Áno. sa kliape. No a rúža, no tak toto, ako rúža je celkom dobrá, toto povedala Zdenka, že to lieta vo vzduchu, takže... Presne, že vieš aj tieto techniky ovládať, aj... A toto je tajomný lesný, mnoho všelijakých duchov a príšľov lesný, ale aj vtáčiky sa tu objavili. Hej. Tuto padajú listy, takže tu prichádza jeseň.
najkrajšie. To je také kompánkovské, by som povedal, áno. A to je všetko. No, Dobre. ešte jeden úsmev, ďakujem. Jeseň to je ono. Jeseň mám rada veľmi, takže tá ma inšpirovala tu, aj tam dole. Áno. No a toto je príroda, zase krajinka. Liptov je veľmi krásny. Tak to je moja tiež obľúbená taká destinácia. No a hory zase len samozrejme, to je tiež Tvoj živel, áno. živel. No, toto sú slovenská príroda, taká uprostred leta, krásna zeleň, tie modré hory. A tiež som sa tak inšpirovala tým Van Mnohí Goghom. sa pýtali, ako to maluješ, vieš, že akú techniku. Tak si povedala, že to je ako Vincent van Gogh, takže Áno, áno. hej. Bodky. A tak proste niečo sa mi nezdá, tak to zase tými bodkami Áno, že to dotváraš, áno. Prerobíme takhle. Áno. Špania dolina, tá je na 3. Tam je Áno. černý kameň, ploská, to sme robili na lyžiach, taký prechod bol krásny Áno. čas. Aj inverzia, mláka, krásny. A ešte No a toto je jesená hora, to je to najkrajšie, čo môže byť, tak to tiež tak inšpirovalo, keď som mala takú peknú fotku, no a tak som no, ešte sa mi usmej takto, hej. No, ďakujem ti krásne. To je kytica, ktorú som robila. A pri každom môže byť tak minútu, dve, lebo to bude taký záber. Aj na mňa sa obráť, aj tak rukou k tomu obrázku. Robila som to ako vytierala som štetec, keď som to robila. Áno, môže ísť ďalšiemu, bližšie k nemu, bližšie k tomu, tak. Áno. Áno. A tuto sa aj trošku na mňa, aj úsmej sa tak. To je ono. Áno. To sú stromy, to sú stromy, toto je rakica a toto sú kvetinky, ktoré sú v preveri. Áno. Toto sú kytice, to som už robila na výstavu. To je zvláštna technika nejaká, hej. Toto je zvláštna technika, áno, lebo všetky materiály, čo som mala doma, som použila, to sú Áno. tieto pastely, potom som to domalovala farbičkami aj akrylom. Áno. Aj toto som domalovala akrylom a som to tak rozmazávala. Áno. To je všetko. Dobre, usmej sa. Tak. Máme. Tak to je zima na Kysuciach, je to aktuálny portrét, ktorý je, potom je tu jeseň, potom je tu v Kúpeloch jeseň. Toto je taký obraz ako fotografia, niektorí to kritizujú, niektorí to chvália a toto je taká kubistická, taká moderná, ktorá tam je. Dobre. No. Poviem príklad, alebo niekde v krajine nejaké jazierko robíš. Čiže ja nebudem to jazierko šrafovať, alebo nebudem to ubežanie, ale ten zámer podporím touto štruktúru. Vtedy tvorím ako profesionál. Ale pokiaľ len z internetu, náhodné, áno, pokiaľ len náhodne čo vznikne. áno,